Po druhýkrát pekný večer z Prešova. Vítam vás pri sledovaní zápasu 17. kola Typos Extraligy medzi HC Grotto Prešov a HC Košice. Opäť s našim spolukomentátorom Alexandrom Valentínom. Alex, ahoj. Príjemný športový podvečer. Pri puku sú hostia, konkrétne Klhúfek hneď s prvou príležitosťou aj dokázal ohroziť Bezpalova. Klhúfek môže vyštartovať po ľavom krídle. Dobre zakončenie priamo na Bezpalova. Sigora nemal komu posielať puk. Nešťastný odraz pre Košičanov, veľká šanca, ktorej sa ocitol Albert Mikňáš. Košičania za ňu nepíkali. Ale teraz môže ísť dopredu Velička, jeho strela. Košarišťanovi takmer podstrelil pravý betón. Trošku otáľal, či vystrelí, alebo prihrá. Košičania ovládajú pásmo. Paršín, už to vycítili aj fanošikovia. Paršín zakončil. Zabránil Bezpalov, Prešovčania odpaľujú puk. Pekná frakcia, Prešova nepol z toho gól. Ešte jedna príležitosť, Šimún v dorážke. Ale fantastický Košarišťan nedovolil Šimunovi streliť 7. sezónny gól. Ale Košičania napriek tomu majú puk. Pereskoková dielovka. Bezpalov išiel k ľadu. Až také nebezpečné, ale aspoň sa o to pokúsil. Prešovčania prečkali. Oslabenie a Donatan Charbonneau ide sám na bránku, nedáva gól. Lenže bol faulovaný Michalom Chovanom, ktorý ho musel v poslednej chvíli. Košičania sú v útočnom pásme. Slovák potreboval si vylepšiť pozíciu, podarilo sa mu to. Bezpalov na betónoch, ešte jedna príležitosť. Charbonneau výborne pálil z ľavého kruhu, snažil sa trafiť. Velička prichádza drzo až pred Košarišťana. Romančík, jeho pokus. Bezpalov musel byť v permanencii. Slovák. Lapšanský, jeho strela, takmer bol z toho gól. Až v tejto chvíli sa to podarilo Marekovi Slovákovi. Osem minút a 40 sekúnd do konca druhej tretiny. Až v tejto chvíli si môžeme povedať, že sme svedkami úvodnej gólovej radosti. A je to na strane Košíc, pretože Marek Slovák výborne dosledoval akciu svojich spoluhráčov a poslal puk do odkrytej bránky Nikitu Bezpalova. Očakáva jasný verdikt a očakávame ho aj my. Takže bolo to v súlade s pravidlami. Prešovčania inkasujú dvojminútový trest za zdržiavanie hry. Sermen, jeho nastrelenie priamo do dobre postaveného domáceho brankára Bezpalova. Ďalšia strela. Ale Bezpalov si poradil a navyše potička. Keďže, tuším, Matúš Rajs tam vletel do Tenciho. Chovanov pokus a Nikita Bezpalov. Prešovčania ako osy. V tejto chvíli Prešovčania so 4 hráčmi na ľadovej ploche. Na osy otres, odsedel trest za lavičku Bartánus. Ešte vyvíjal aktivitu. Charbonneau, dobrý pokus. Ale chyba Košičanov v rozohrávke. Sikora medzi krúmi, ale nemá žiadneho spoluhráča. Chcel to vyskúšať tak, ako to poznáme z apríla 2012, kedy prekvapil v Česku. Šimún. Backendový zámer mu nevyšiel. Sikora. Voľný priestor pre Mikňáša, jeho strela a je z toho gól. Myslím si, že gól bude platný, hoci ide sa telefonovať, ale z nášho pohľadu bolo vidieť, že puk bol celým objemom za bránkovou čiarou. Ak sa tak stane a potvrdí to video rozhodca, Albert Mikňáš sa dočká prvého gólu v našej extralíge. Hoci to tak vyzeralo, že puk prekročil bránkovú čiaru a bola to nádherná akcia Prešova. Slovu sa ale dostáva košická presilovka. Oceliari už v útočnom pásme. Bartánus obchádza bránku Bezpalovova z bezprostrednej blízkosti. Prišlo zakončenie Kevina Tenciho. Ďalší strelecký pokus, neprehľadná situácia. Tenci bol nepríjemný v prešovskom brankovisku. Chybná rozohrávka Košarišťana. Frederik Fekiaš nebol bližšie, respektíve skôr pri puku a následný faul na Aurela Nauša. Noha zabrzdil puk pri modrej čiare. Velička, jeho strela do horných partí Košarišťanovej bránky. Pekná prihrávka
Tomáš Nauš spálil dobrú príležitosť z priestoru medzi kruhov. Nová prihrávka na Aurela Nauša získava priestor pred šedivým. Môže to zakončiť, veľká šanca domácich hokejistov. Ešte jedna príležitosť, ktorá bola privysoká a navyše nemal čas na spracovanie. Sikora v tejto chvíli môže dať gól na 2-1. Ešte jedna príležitosť, Veňka Skúmaš. Čacho dostáva sa do príležitosti a padá. Rozhodcovia však na to nereagujú. Ružička. Šarbono. Pekná prihrávka. Veľká príležitosť. Nebol z toho gol. Branka je posunutá. Neuveriteľné. Neuveriteľné, čo teraz Košariša chytil. Šarbono to pekne naservíroval Veličkovi. A možno Romančík. Alebo že by Ladislav Romančík. Sosrmen. Ladislav Romančík, hokejkou na brankovej čiare. Nie, Sosrmen, pardon. Colton Sosrmen. Znova celý pohľad. Tak, Sosrmen. Gól zatiaľ nedal, ale zabránil. Čacho. Šikovná práca Šarbonova, drzo sa natlačil až do brankoviska košického gólmana. Skrotiť ho musel Cibák. Sikora. A je z toho gól na 2-1. Erupcia radosti v metropole Šariša. 4 minúty a 18 sekúnd strieľa vedúci prešovský gól útočník Prešova Jan Sikora. Tak povediac, hostia si dlhší čas o to koledovali a teraz to aj dostali. A Prešov išiel naproti tomu golu. Lebo všetko preto, tlačil sa do brany. Hral tvrdo, vypýtal si presilovú hru a tu zahral teraz excelentne. Chovám. Začali sa posledné dve minúty poslednej tretiny a je z toho gól Vadima Pereskokova na 2-2. Zatiaľ sa darilo Prešov blokovať strely, ale tej to nezabránili. Bolo to výborne zahrané Košicami. Pereskoku krásne z jednej to trafil. Vyzerá to, že dnešný večer sa ešte nekončí. Hraj nohu, bez palov. Musel vyťahnuť zákrok. Paršin robí chybu. Michnáč okamžite pri puku. Dobre ho dáva do príležitosti pre Šimuna a je z toho gól na 3-2. Tak toto je neuveriteľne šialený záver v Prešove, vážení športoví priatelia. 26 sekúnd pred koncom HC Košice inkasuje gól na 3-2, o ktorý sa postaral Eduard Šimun, pre ktorého je to 7. presný zásad v prebiehajúcej sezóne. Paršin vymyslel už takúto situáciu v zápase s Bystricou, kedy stratil puk. Kabáč išiel sám na bránu, ale nedal. Dnes opäť stratil puk. Takýchto krízových situáciách a skončilo to golom Prešova. Sklesla nálada v tábore košického fanklubu. Naopak radosť Prešovčanov. Ešte raz celá situácia. Paršin, tak povediac, vymýšľal, čo s pukom urobí. Michnáč, hoci so šťastím, aj pretečovaním Tencího, dostal puk na Eduarda Šimuna.